Prajem vám pekný večer. Ľuďom treba pomáhať, najmä tým, ktorí sú na našu pomoc odkázaní. Medzi najzraniteľnejších patria deti. Pomoc detskému zdraviu je preto považovaná za humánny čin. Organizácie, ktoré sa o chore deti starajú, často nemajú dostatok finančných prostriedkov. Aj preto nadácia pomôže celé Slovensko v spolupráci s nadáciou Teatry. V týchto dňoch intenzívne pripravujú ďalší, už tretí ročník benefičného podujatia Kryštáľová rally. O charitatívnom podujatí sa teraz budem rozprávať s riaditeľkou Kryštáľového krídla, organizátorkou charitatívnej akcie Pomôže celé Slovensko, Máriou Vaškovičovou. Pani Vaškovičová, prajem vám pekný večer. Som rada, že ste prišli práve k takejto nádhernej téme. Pomôže celé Slovensko, to je teda vaša akcia, váš projekt. Skúste, je to ale tretí ročník, skúste teda povedať, ako vôbec vznikla, prišla k vám táto myšlienka. Táto myšlienka vlastne vznikla v období, keď boli u nás povodne pred 4 rokmi, kedy všetci ľudia boli nejak zaangažovaní a snažili sa pomôcť ľuďom, ktorí boli postihnutí povodňami. A vtedy som sa rozhodla, že a ja sa pričiním o to a oslovila som významné spoločnosti mediálne, ktoré boli ochotné spolupracovať a spoločne sme zorganizovali projekt Pomôže celé Slovensko na pomoc ľuďom postihnutým povodňami. Bol to jeden veľkolepý koncert, ktorý trval do polnoci a podarilo sa nám vyzbierať vtedy neuveriteľných 400 000 eur, ktoré sme všetky do posledného eura spoločne rozdelili postihnutým rodinám. A možno úspech celého tohoto projektu vtedy, pred tými 4 rokmi, vám tak povedal, že chcem pokračovať aj ďalej. Je tak, to tak? Bolo to úspešné podujatie, ale hlavne, vtedy som si uvedomila, že nemá zmysel sa vyhovárať, že pomoc nemá zmysel, alebo že sa peniaze, ktoré sa vyzbierajú, zneužívajú. To nie je pravda. Možno, že niekedy sa to stane, ale naše peniaze naozaj putovali tam, kam boli určené a odtedy som sa vlastne rozhodla, že budem v tejto práci pokračovať a každý rok hľadáme práve nejaké príbehy alebo nejaké organizácie, ktoré potrebujú našu pomoc a snažíme sa im pomôcť. A keby ste mali zhodnotiť tie dva predchádzajúce ročníky, viete aj povedať, kam konkrétne peniaze išli? Spomeňme aspoň nejaké tie veci. Tak okrem tých ľudí postihnutých povodňami, minulý ročník sme organizovali s cieľom vybudovať intermediárnu izbu v detskej fakultnej nemocnici. A potom sme pomáhali aj občianskym združeniam, ktoré sa starajú o deti, ktoré sú postihnuté rôznymi metabolickými poškodeniami mozgu. A sú to občianske združenia, ktoré sa starajú o tieto deti a o týchto ľudí častokrát vo veľmi zlých podmienkach a s veľkým nasadením a s úprimným srdcom týmto ľuďom pomôcť. A toto ma tiež veľmi oslovilo, že naozaj sú takíto ľudia, len oni majú jeden problém, že nevedia mediálne sa dostatočne presadiť, nevedia získať tých darcov, nevedia, alebo respektíve nemajú tie podmienky a možnosti, aby si získali tú verejnosť a tú publicitu na požadovanej úrovni. A preto naša nadácia Pomôže celé Slovensko, teraz už aj s nadáciou Teatry a so spoločnosťou 7+, sme vlastne dali svoju energiu a iniciatívu dohromady a pokračujeme v tejto aktivite a myslím si, že týmto úsilím otvárame vedomie a povedomie v ľuďoch, že existujú tieto občianske združenia, kam budú smerovať naše finančné prostriedky. Vy ste ale spomenuli takú vec, že intermediárne izby v detskej fakultnej nemocnice. Čo to je? Intermediárna izba, to je izba, v ktorej sa deti pripravujú na transplantáciu pečene. Sú to väčšinou maličké bábetka od pol roka do 2 do 3 rokov. A väčšinou sú transplantované v zahraničí. Hlavne naše slovenské deti sú transplantované v Nemecku v Esene. Lenže na to, aby mohli byť operované, tak musia byť dostatočne pripravené po fyzicky a musia mať dostatočnú váhu na to, aby táto operácia mohla prebehnúť. Žiaľ, podmienky na Slovensku nie sú vyhovujúce a tieto detičky veľmi pomaličky naberajú požadovanú váhu.
Matky, ktoré tam s nimi sú v nemocnici, častokrát s poloročnými detičkami, musia tráviť pol roka v nevyhovujúcich podmienkach, majú sociálne priestory spoločné s ostatnými matkami a s ostatnými pacientami. Takže sme sa rozhodli, že práve pre to, aby sa tá transplantácia mohla úspešne uskutočniť a čo najskôr, aby tieto deti boli vrátené do normálneho života, aby sa maminky mohli tešiť z ich zdravia, tak sme sa rozhodli, že vybudujeme kvalitnú intermediárnu izbu. Začali sme tento rok na jar z peňazí, ktoré sme vyzbierali minulý rok. A miesto jednej izby sme vlastne začali rekonštruovať tri izby, pretože tiež sa nám ešte potom dodatočne podarilo získať jednu známu stavebnú spoločnosť, ktorá nám práce robí sponzorsky. Takže dnes už pripravujeme a respektíve sme pred dokončením troch intermediárnych izieb, kde budú mať detičky aj maminky dostatočné podmienky na to, aby mohli byť kvalitne pripravené na túto operáciu a takisto aj potransplantačné doliečovanie. Tak to je nádherné, že z jednej to, sú nakoniec je to, tri. Viete čo, je to krásne, lebo ja sa chodím pravidelne pozerať, ako to proste prebieha tá práca a tá rekonštrukcia. A je to úžasná satisfakcia, že vidím, že stálo to za to. A vlastne pôvodne som si myslela, že vyzbierame peniaze a zakúpime prístroje. Ale nakoniec sa to celé tak rozrástlo, že sme dali urobiť aj projekty, aj sme to celé vymysleli tak, aby sme to aj zrekonštruovali. A verím, že keď bude ten koncert v septembri, budeme môcť divákom ukázať, čo sme čiže urobili, vtedy by už mohli byť tie izby hotové. Áno. Z nejaká mamička pozera, ktorá možno bude mať o to záujem. No a budeme mať aj jeden film u vás, ktorý práve bude hovoriť o jednej rodine, ktorá prežila túto transplantáciu pečenia, aj to dieťatko. A keď to diváci uvidia, tak pochopia, že naozaj stojí za to pomáhať. Ale máme tu také krásne srdce, veľké, červené, ktoré je symbolom celého tohto projektu. Povedzte o ňom niečo viac. Ako vzniklo toto srdce? Toto srdiečko vzniklo pôvodne, to bol takým symbolom Pomôže celé Slovensko, tých povodní, prvý ročník. A stalo sa, že som navštívila jednu chránenú dielňu, kde som videla, že ako krásne vyrábajú rôzne výrobky z keramiky, z hliny a majú tam pece, v ktorých to vypalujú, tak som ich oslovila, že či by nám vedeli vyrobiť takéto srdiečka, ktoré by mali byť symbolom pre tých ľudí, ktorí nám prispejú a za to dostanú takéto srdce od nás ako darček a ako spomienku na tú pomoc. A keďže už minulý rok sme s nimi spolupracovali a vyrobili nám veľké množstvo týchto srdiečok, ktoré sme rozdávali a ľudia nám za to dávali do pokladničiek príspevky, tak keď sa to celé skončilo, tieto finančné prostriedky sme rozdelili medzi tie občianske združenia okrem detskej fakultnej nemocnice a oni nám z lásky a z vďačnosti potom vyrobili takéto krásne veľké srdce, ktoré teraz mám a teším sa z neho a je pre mňa takou inšpiráciou, aby som naďalej bola aktívna a pomáhala. Aj keď možno niekedy človek má pochybnosti a nevie, či je to dobré. Je v ňom určite veľa veľmi pozitívnej energie, práve preto, že ho vyrobili tie deti. Ale spomenuli sme už, že každý, kto chce pomôcť, dostane takéto srdce. Ako konkrétne môže človek, ktorý chce pomáhať, pomôcť? Má niekam poslať SMS-ku alebo takže v ten deň, keď budeme robiť kryštálovú relí, pôjdeme z Trenčianskych Teplíc do Nitry, cez Partizánske Bánovce nad Bebravou a tie ďalšie dedinky. Ľudia v tejto oblasti plus pozývame všetkých divákov aj z ostatných kútov Slovenska, aby sa zúčastnili a prišli nás pozbudiť a podporiť, tak budú si môcť zakúpiť takéto srdiečka, alebo respektíve dostanú takéto srdiečka, ak prispejú na túto zbierku. Ďalšou možnosťou pre všetkých bude, ktorí sa nebudú môcť zúčastniť, budú môcť posielať SMS čísla, ktoré budú zverejnené práve vo vašej televízii, alebo na web stránke www.krystalovekrydlo.sk. A takisto
prosím divákov aj milovníkov sociálnych sietí, že na Facebooku máme stránku Pomôže celé Slovensko, aby nám lajkli a tým, aby sledovali všetky informácie, ktoré stále tam poskytujeme a práve o tom, že akým spôsobom môžu prispieť. Takže možnosti je naozaj veľa. Kto chce pomáhať, tak ten si ten svoj spôsob určite má šancu nájsť. Ale vy ste spomenuli už počas nášho rozhovoru, že ľudia sú často nedôverčiví voči nadáciám a voči podobným projektom a nechcú veľmi pomáhať. Aká je vaša skúsenosť? Tak moja skúsenosť je, že sú ľudia, ktorí nechcú pomáhať, ale naše výsledky svedčia o tom, že predsa len sú ľudia, ktorí pomáhajú. A sú niektorí biznismeni, ktorí nechcú byť ani zverejnení a pomôžu, ale sú hlavne ľudia, ktorí majú málo, napriek tomu vedia z toho mála pomôcť. A toto si veľmi vážim a ctím, že títo ľudia sa tým nezaoberajú, že by mala byť ten ich dar zneužitý. Takže ja by som chcela ľudí poprosiť, že aby nerozmýšľali nad tým, že bude to zneužité, lebo takto sa nikdy ďalej nedostaneme, že treba tým zbierkam aj dôverovať, pretože musí ma predovšetkým zaujímať, že či tá potreba tuná je. A potreba pomáhať je obrovská. Je strašne veľa ľudí, ktorí sú chorí, ktorí sú starí, ktorým nemá kto pomôcť, ktorí žijú v sociálnej núdzi a každá pomoc je pre nich dobrá. A takisto, s čím som sa stretla, že nie len tá samotná finančná pomoc, ale už to, že oni vidia, že s nimi cítime, že im venujeme tú pozornosť a že máme záujem pomáhať, tak aj to už je veľká morálna sprúha, že nie sú s tou bolesťou sami. Že vlastne my venujeme tomu pozornosť napriek tomu, aj z tých filmov, aj teraz, čo dnes večer pôjde, vyžaruje z tej rodiny napriek tomu postihnutiu, napriek tej chorobe, vyžaruje z týchto ľudí obrovská nádej. A o to väčšia je tá nádej, keď oni cítia, že aj my sme s nimi. To ste povedali naozaj nádherne a ono je to fakt pravda, že keď niekomu pomôžete, tak ono aj sebe tým dáte nejaký ten darček, že ste niekomu pomohli. A ako sa stávajú mladí ľudia k charitatívnej pomoci? Dokážete osloviť aj ich? Mňa veľmi teší, že ja som oslovila do nadácie Pomôže celé Slovensko mladé dievčatá, a ktoré s veľkým nadšením vstúpili do spolupráce a veľmi pomáhajú pri príprave tohoto podujatia aj celej charitatívnej činnosti a tiež sa nezaoberajú tým, že či budú mať za to nejaký honorár. Konkrétne môžem povedať takú známú osobnosť, aj Danku Bartekovú, ktorá je predsedkyňa správnej rady našej nadácie a je veľmi zlatá a je tiež nositeľka kryštálového krídla. Takže ona má 28 rokov, moja dcerka má 24 rokov, ešte tam mám dve dievčatá, ktoré majú krátko po 30-ke, takže je to úžasné, že mladí ľudia chcú pomáhať. Stretávam sa s umelcami a tí, ktorí sú dlhodobo na televíznych obrazovkách a showbiznise, tak oni to už považujú za svoju takú veľkú morálnu povinnosť a mám veľmi dobré skúsenosti s tými umelcami. Ale teší ma, že aj mladí, ktorí prichádzajú do toho showbiznisu, tak bez diskusie a s veľkou radosťou, a dokonca mám problém, aby som s im niektorým aj už slušne povedala, že už máme momentálne tých umelcov veľa, že by ten program musel trvať aj 5 hodín. Ak by som dala všetkým šancu, ktorí sú ochotní vystúpiť bez nároku na honorár. A to je krásne. To sa veľmi dobre počúvaš. Áno. A aké máte plány možno do budúcnosti? Komu by ste ešte chceli pomôcť? Počas prípravy tohoto ročníka som sa stretla s takou zaujímavou témou, a to sú týrané ženy. A dosť ma oslovil aj tento problém a myslím si, že toto je veľmi veľká téma a závažná a tiež nie dostatočne verejnosť vie o týchto problémoch týraných žien. Takže možno na budúci rok budeme zase pokračovať v pomoci práve
týmto ženám. Pani Vaškovičová, ja vám ďakujem, že ste tu dnes boli. A ja ďakujem. A želám vám naozaj veľa, veľa úspechov, aby tento projekt trval ešte veľa, veľa rokov, aby ste pomohli veľa ľuďom. Ďakujem. Majte ešte pekný večer. Pekný večer. No a vy si môžete v tejto chvíli